Ahojte, vítam vás pri sledovaní našej talk show s názvom Čo o mne vieš, ktorá slúži na spoznávanie študentov FMK a ich záujmov. Volám sa Sandra a dnes si predstavíme dvoch zaujímavých hostí, Adama a Lucku. Vítam vás v našom štúdiu. Ahoj. Lucka, viem, že ty pôsobíš ako fotografka. Približ nám svoje začiatky, ako to vlastne celé začalo. No, sebe neviem, kde by som začala, ale začalo to asi na hodine výtvarnej výchovy v základnej umeleckej škole, kde prišla k nám na hodinu jedna praktikantka s fotoaparátom a kázala nám, aby sme si nafotili nejaké vlastné práce, naše výtvory, ktoré sme vlastne namaľovali. A vtedy som vlastne prvýkrát držala fotoaparát v ruke a bolo to niečo neopísateľné, niečo asi láska na prvý pohľad. Kedy vlastne si ty mala svoj prvý fotoaparát? Sú to asi nejaké 3 roky dozadu, aj keď doma sme mali taký menší fotoaparát a s ním som sa snažila tiež niečo nafotiť, ale tie fotky boli skôr také, že dovolenkové, niekam sme išli, nejaké tie také rodinné zábery a také veci. A keď som sa rozhodla, že sa budem tomu venovať naplno, respektívne viac, tak som mamke povedala, že by som chcela nejaký fotoaparát, že či by mi nejakou sumou k tomu neprispeli. Takže nejak sa tie peniaze zozbierali a ja som si potom konečne kúpila vlastný fotoaparát a bolo to úplne super. A viem si predstaviť, že si fotila všetko okolo seba, čo prišlo. Stačilo, išli sme na zahradu a tam som úplne podstatné veci fotila, ale proste išlo tam o ten pocit, že niečo si odfotíš proste a bolo to super. Pre dobrý pocit. Ale... Adam, ty robíš futbalového rozhodcu. Ako si sa k tomu dostal? Čistou náhodou. Nejak som hrával futbal nejaké 3 roky, 3 a pol roka. A kvôli zdravotným problémom, teda s mojimi kolenami, ktorými sa mi prihodili nejaké problémy, tak som musel prestať s aktívnym futbalom a cez jedného kamaráta, ktorý prestal hrať futbal predo mnou, tak išiel pískať, prihlásil sa do radu rozhodcov, tak povedal aj mne, či by som nechcel pískať aj ja teda. No a prišiel som na zväz a spravil som skúšky a prijali ma. A viem, že futbalisti takto medzi sebou majú svoj vzor. Mal si aj ty nejaký taký vzor nejakého futbalového rozhodcu, vlastne, čo ťa viedlo k tomu a motivovalo, že budem taký dobrý ako on? Nedalo by sa povedať, že či som mal vzor, pretože vzor som dovtedy nemal ani z toho pohľadu, že som nad tým neuvažoval, že by som bol rozhodca. Ale tak už počase, keď som sa tomu začal venovať, tak som si tých anglických, španielských rozhodcov začal pozerať a vzor asi ani nemám doteraz, len sa snažím z tých ich výkonov na ihrisku niečo zobrať si aj ja, aby som aj ja tak napríklad niekedy mohol pískať. To určite áno. Lucka, a viem, že každý fotograf má svoj určitý objekt, ktorý veľmi rád fotí. Máš nejaké ty špecifické prostredie, ktorom veľmi rada fotíš, alebo nejaký objekt, že napríklad ľudí, alebo tak? Tak je najviac milujem prácu s ľuďmi. Pretože, neviem, každý jeden človek príde niečím zaujímavý a každá tá fotka niečo iné zo seba vyžaruje proste. Každý človek má niečo v sebe, neviem, mne to príde, že má nejaké čaro. A tá fotka, áno, charizmu. A väčšinou rada fotím ľudí v ateliéri alebo niekam, kde si môžem postaviť a sama s nimi pracujem, že si ich môžem sama nastaviť. Vyžaduje nejaká tento futbalový rozhodca, táto práca, nejakú špecifickú prípravu, že viem, že taký futbalista, keď ide na hrisko, tak potrebuje určitú rozcvičku alebo tak. Vyžaduje si to niečo také? No, či si to vyžaduje, tak určite áno, pretože každý šport si vyžaduje nejakú, či už športovú kondíciu alebo niečo podobné, ale rozhodca tým pádom, že máme buď písomné testy alebo fyzické previerky, takže musí sa človek udržiavať jedna v kondícii, a jednak musím mať naštudované dokonalé pravidla futbalu. Takže by som to tak povedal, že tú športovú časť si človek musí udržiavať po celý rok, pretože napríklad u nás v Nitrianskom futbalovom zväze máme dvakrát do roka tieto skúšky fyzické, takže človek nemá ani čas niekedy si tak povedať, že teraz nejdem si zabehať napríklad, pretože sa musím udržovať v kondícii, keďže je sezóna. Máme prestávku, ale potom zase musíme začať tými previerkami, takže človek si myslí, že stále je v takom nejakom tom, či už menšom alebo väčšom tempe a tie pravidlá futbalu, to si myslím, že keď to človek používa každý víkend, tak to nezabudne tak ľahko. Určite si musíš nájsť aj voľný čas na behanie, alebo tak chodíš, tak to behávať? Myslím si, že hodinka denne alebo hodinka
raz za týždeň, dvakrát za týždeň sa dá nájsť, takže to není taký veľký problém. A vlastne, akú máš odmenu za, ak sa môžem spýtať, takúto osobnú otázku, čo vlastne dostávaš za ten jeden odpískaný zápas? Tak samozrejme máme aj my nejaký plat, alebo jak sa to nazvala, odmenu. Pohybuje sa to v niekoľkých desiatkách eur za zápas a vlastne my v tom máme zahrnutú už aj takú stravu našu, alebo proste keď potrebujeme, lebo na tie zápasy sa chodí už hodinu dopredu, takže my sme už na tom ihrisku niekedy fakt 4 hodiny dokopy alebo 3 hodiny a je tam doprava zahrnutá nejaká tá strava a samozrejme nejaká tá odmena za to, že vykonávam túto činnosť. Ľudská, fotila si nejaké, veľmi rada teda fotíš ľudí, fotila si aj nejaké podujatia? Práve, že zatiaľ som to veľmi neskúšala a ani ma to nejak neťahá to fotiť, pretože, neviem, to je vlastne iba môj osobný názor, ale akcie, proste, ak by som mala fotiť napríklad takú svadbu, tak mi príde každá fotka rovnaká. Len sa tam obmieniajú ľudia a proste nie je tam nejaká taká zaujímavá atmosféra. A keď si zoberieš nejakého človeka, proste do toho ateliéru alebo niekam, neviem, mi to príde veľa zaujímavejšie. Neviem. Lebo sa s ním môžeš vlastne hoci ako realizovať a môžeš mu ukazovať teda. Skôr ma ťahá tá umelecká stránka tej fotografie ako nejaká tá, neviem, ako by som to povedala, produkčná fotka alebo niečo také. Adam, chceš to dotiahnuť aj ďalej? Máš nejaké ambície stať sa medzinárodným rozhodcom alebo len zostať tam, kde si, alebo pískať ligu alebo tak? Ambície by asi aj boli, ale keďže to vyžaduje dosť času, či už vlastne teraz ja som v 6. lige a už len postup do 5. ligy už si to vyžaduje viac času. A už nehovoriac o tom, čo rozhodcovia, ktorí pískajú Ligu majstrov alebo tieto veľké zápasy, takže tam to vyžaduje už fakt dosť. Určite sa iba tomu venujú a ty ako študent popri škole by si to nestíhal podľa mňa. Tak jednak nerátam s tým, že by som ako študent pískal nejakú Ligu majstrov. Jasné, ale tak nie. Určite sú aj vyššie vekové kategórie. A určite sú starší tí rozhodcovia, tak už jasné. Majú na to čas a viac. Jednak aj čas a poznám aj teda z anglickej ligy rozhodcov, ktorí napríklad robia popri povolaní aj toto pískanie. Takže dá sa to sklobiť, dá sa to spojiť, len si to človek musí dobre zariadiť. V podstate sú tie zápasy len cez víkend, čiže... Aj cez, no väčšinou cez víkend, ale tak určite sa nájdu aj cez týždeň, ale tak keď má človek toho času viac, tak sa to dá určite. Moje dnešnej talk show sa zúčastnili Lucka ako fotografka a Adam ako futbalový rozhodca. Teším sa, že ste boli tu dnes so mnou. Ďakujem za pozvanie. Verím, že si našu ďalšiu časť pozriete aj znovu, kde si predstavíme ďalších dvoch zaujímavých hostí. Čo o mne vieš, čo o mne